všimol si si niekde grafity alebo nejaké nikde iné prejavy? Nikde nič také nenájdete, hej. Tam je proste systém taký zabehaný, že ja keď sa vrátim po 3 mesiacoch z Číny, ja som tu v doslovnom chaose, keď sa vrátim do Brežova, pretože neviem zniesť to, že ako to, že je v meste toľko ľudí, a keď je pracovná doba, že je 10 hodín do poludňa a všade je plno ľudí, aj v mestskej doprave, aj všade je proste, ako to, že nie sú v škole ľudia, že nie sú v práci, proste v Číne je do poludňa poloprázdno, prázdno, žiadne autá, žiadne ľudia. Všetko je v škole, v robote, až na obed vyjdu o 11, všetci obedujú a potom o 4. o 5. sa to vyrojí do miesta, keď odchádzajú z práce a zo škola ľudia. A potom sú už do noci v reštauráciách všetci. Ale cez deň je klídek. Všetci sú na svojom mieste. Čiže keď sa vrátim, tu je chaos. Tu nikto nerobí, čo by mal. Hej. To je to. Veľký rozdiel. A dovolíte, ja by som vám povedal jednu zaujímavosť, ktorú možno neviete. V 1949 roku vlastne vznikla Čínska ľudová republika. A málo kto vie, ani sa o tom nepíše, ani nehovorí, že vlastne prvý štát, ktorý oficiálne diplomatickou cestou uznal Čínsku ľudovú republiku, bolo bývalé Československo. Čínska ľudová republika bola taká vďačná za toto gesto, že Československo ako prvé uznalo Čínsku ľudovú republiku, že zo všetkých iných štátov, ktoré sa postupne etablovali do diplomatických priestorov v Pekingu, práve bývalé Československo získalo najväčší a najdrahší priestor priamo v centre Starého mesta. A vlastne aj české, aj slovenské veľvyslanectvo je do dnešného dňa v najlukratívnejšej časti Pekingu. A môžem vám prezradiť, že do dnešného dňa sú také časti Číny, kde bez toho, že by sme nejakým spôsobom tam posielali, čo by len náznak slovenskej kultúry alebo niečo, v centre mestečka alebo dediny je slovenská zástava. V centre mestečka je knižnica, kde nájdete slovenské časopisy alebo knihy, ktoré Číňania, ktorí žijú u nás na Slovensku ako dar, posielajú do týchto miest a dedín. Je to také trošku zdvihnutý ukazováčik, že zabúdame na niektoré veľmi dobré vzťahy, ktoré boli a žiaľ ich nevieme zužitkovať do nejakej takej výstupnej podoby, aby sme z toho mali väčší osoch. Ja už vidím, že náš host si pripravil ukážky toho, čo je schopný urobiť. Ešte sme, Peter, zavodli našim hosťom a našim ľuďom povedať, na aký materiál, okrem toho papiera, by sa dali kaligrafy používať a robiť. Respektíve, dá sa to robiť aj na hodváb, zrejme. Samozrejme, tak než bol vynájdený papier, bol hodváb. Predtým, než čínske písmo vôbec má fantastickú históriu, ako tie znaky čínske, ako dodnes. Samozrejme, ja robím aj workshopy, aj prednášky o tých dejinách, ktoré študujem denne už cez 4 roky teraz. A prvé písmo bolo na kostiach vyrezané, na lopatkách, hovedzieho dobytka, na brúšnych kostiach z korytnačiek. Tam sa našli prvé znaky. Dodnes nie sú všetky rozluštené, ešte asi 80%. Potom to druhé písmo, to bolo rite písmo do týchto vecí, také šamanské. Potom bolo na bambusových štiepancoch, hej, takých plátkoch, to bolo vyrezávané takisto všetko, to je 3000-4000 rokov staré. Nemali na čo totiž ešte písať a čím samozrejme písať. Takže keď bol objavený papier a štetec, vraj nejakým cisárom, to sú len legendy také, tak vlastne sa začalo písať štetcom a tušom, takisto totiž všetko vraj vymysleli nejakí bajní mudrci, lebo samozrejme konkrétny človek nie je známy už v tej dobe, lebo to je príliš staré. Ale malby najstaršie sú na hodváboch, hej. To sú neuveriteľné krásne veci, veľmi miniatúrne, veľmi minuciózne, fantasticky jemné malby sú to. Dobre si pamätám, šínsky hodváb. No. Šínsky. Áno, hodváb. Áno. A zo zadnej strany oni ho natreli, čo som ja nikdy nevedel, až kým som to nevidel na internete z British Museum, ako to reštaurátori robia a ukazujú. Že zo zadnej strany to bolo natreté vlastne belobou, že vlastne vznikol ako keby papier z toho hodvábu. A tým pádom na vrchnú stranu už mohli vlastne malovať, hej, na ten hodváb. Čiže dokonale urobili kontúry úplne vlasovým štečekom, tenším ako ceruzka, a do toho vyfarbovali potom ako malovánku všetky jednotlivé farby a potom ešte trošku vyteňovali. Proste úžasne jemná práca.
Tie odvaby sú staré veľmi, veľmi vzácne, pomaly ako Leonardo da Vinci u nás v Európe, keď zoberieme. Lebo ich je málo za prvé, lebo sa zničili, lebo sú veľmi krehké, samozrejme, tie tisíce rokov nevydržia, ako olejom alba na pevnom plátne. Takže kaligrafy používali, samozrejme, množstvo knih je na odvabe napísaných a sú v trezoroch v národných múzeách od Tokia až po Los Angeles a po Washington, hej. Čiže sú veľmi, veľmi vzácne, lebo ich je tiež len nemnoho. No a v poslednej dobe tých druhov papiera čínskeho je zavratné množstvo a každý výrobca vyrába špeciálny vlastný druh, to znamená, že je úplne odlišný od tých ostatných. Každý papier reaguje ináč, proste je to záplava papiera. Čína je veľmoc papierová a tak úžasné papiere, ako tam má človek možnosť kúpiť alebo vidieť za veľmi lacnú cenu. Proste je to, to je orgazmus. Tak skúsme nenapínať už a ukázať niečo z toho. No, ja som len zopár doniesol z domu takých maličkých vecí, samozrejme, aby sa mohlo ukázať, že čo, o čo vlastne v tej kaligrafii ide. Takže keď si zoberiete, že tu v tomto plátku máte 9 znakov, na každom je ten istý znak, len v inom štýle. Samozrejme, začína to zľava tuto, že tento znak je šťastie, L po čínskej. Tradične takto sa píše dneska. Toto je najstarší štýl písma. Vývojovo ďalšie sú potom tieto klerikálne, tento a tento. A tie najrychlejšie, najmodernejšie sú tzv. Travovi, nesprávne nazývané travovi, čože kurziva. A to sú tieto, samozrejme, hej. Vidíte, zjednodušenie, to je, čo je tu, je aj tu. Len bleskovo jedným ťahom už vlastne aj tento tu, hej. Čiže vždy je to ten istý znak. L, šťastie. Tuto som vám doniesol na ukážku takýto, kde je zase tiger, hej. Tiger je tiež veľmi pekný znak, veľmi populárny v Číne, čiže toto je chú, tiger, toto je v klerikálnom, toto je v najstaršom, čo je na tých kostiach. Toto je trávové už, vidíte, toto je už jedným ťahom všetko, tento tu znak. Tie ťažké hrubé sú vždy tie klerikálne, to znamená, že používali sa v buddhistických časoch, keď boli kláštory buddhistické, tak na tých budovách v Číne, aj doteraz, vidíte, na tých úradných budovách, sú vlastne tieto ťažké fonty, hej? Tie ťažké. Skúste si predstaviť, zapamätať si tieto znaky. No, kaligrafy v Číne musia teda vedieť 6 štýlov základných, lebo každý štýl sa odlišuje, samozrejme. A keď si zoberiete, že 60 tisíc znakov je v ich slovníku, krát 6. Takže to je nepredstaviteľné množstvo, ako si to môže jeden čínsky kaligraf pamätať. Oni majú samozrejme aj v mobiloch už aj slovníky, aj normálne v knihách, ako je, takže keď nevie, tak si to pozrie. Ale proste musia robiť to všetkými štýlmi. Toto je taký tradičný zvitok, kde môžete vidieť ten hotváb, ako mení farby, hej, to je hotvábna vyšívka vlastne, ktorá je vlastne daná na podkladový papier. Na tomto podkladovom papieri je nakaširovaný tento čínsky papier, on je len takýto veľký. Hej. Zozadu je iný papier. A toto je bordúra, ktorá je v množstve rôznych farieb a druh toho ornamentu. A to vám už v ramárni čínske ramárky vyrobia. Hej. Čiže kúpiť ako hotové sa to samozrejme nedá. Vy urobíte kaligrafiu a oni vám to adjustujú takto. Čiže, a tu máme nadpis, teda text Chan, Cha, I, Wei, čo znamená čaj a zen, jedna chuť, alebo jedna vôňa, hej? Že čaj a zen buddhizmus je tá istá chuť. To je najbežnejšie také príslovie. To vždy vľavo je meno autora a rok a mesiac, kedy to napísal. To sú základné dáta, vždy tzv. Kolofón, ktorý vždy musí byť aj na obraze čínskom, aj na kaligrafii. Keď to tam nie je, tak je aspoň pečať. A na pečati bude meno autora, ale nemusí byť ani meno. Tam môže byť hoci, čo môže byť prezývka jeho, môže byť tam kvet. Proste ak pečať používa ten majster, aké slovo sa mu páči, také si vyreže na tú pečať a to používa. Každý autor má stovky pečati, ktoré strieda podľa toho, na aký obraz alebo na akú kaligrafiu to sadne lepšie. Ďakujeme veľmi pekne za tento krátky exkurs do tvojho umenia a vôbec do veci, ktoré sú mnohým ľuďom u nás na Slovensku pomerne vzdialené. Prajeme veľa dobrých, šťastných múz a veľmi pekne ďakujeme, že si nás navštívil. Ďakujeme. Povisťou. Keď si vybavíte tú zvučku, ktorú na začiatku ste počuli, tak
nie som vám nepovedal ešte pár slov, ten rozitánsky hrdelný spev, ktorý ste počuli, boli mongolskí mnísi a tibetskí mnísi, ktorí takýmto spôsobom vítajú svojich hostí. Tá zvučka mala taký sled. Najskôr začal dážď,